Čaute, čaute, takže nachádzame sa v San Jose, je to také malé mestečko, mala tu byť dneska laserová show, ale je tu nejaký veľký koncert, ktorý začína neskôr. Tunak by som vám chcel teraz hlavne ukázať ten street food, ktorý je tu veľmi populárny na Filipínach. Na tých motorkách, na tých tricykloch si privezú nové plynové bomby alebo privezú si rošty. Pozrite sa, ak sa tu všade dymí, jaký tu je život. Táto ulica je vždycky uzavretá, cez ktorú je to vlastne hlavná ulica San Jose, ale vždycky takto v sobotu, nedeľu uzavrú. A všetky tieto autá, ako vidíte dole, to musia obchádzať minimálne 5-6 km, lebo sa dade to nedostanú. Tu majú takéto niečo vyprážané, vidíte ten veľký vok, kde to pripravujú. Tu je ďalšia pani, ktorá v tom veľkom hrnci niečo má, práve lúpe vajíčka. Lebo toto mesto je známe ako mesto vajec, dokonca tu majú aj také oslavy raz za rok, kde zbierajú vajca. Pozrite, a tu je niečo také, nejaké drinky sladučké. Tunak mladý muž zase niečo robí na rošte. Pozrite sa, ak mu to dymí a ide. A tu sú urobené rôzne špízy, bravčové mäso. Pozrite sa, kuracie paprčky, mäso, zase srdcia, pečienky. Odtiaľto si to zoberete, tam vzadu, na tom rošte. Tu je zase niečo opäť iné. Pozrite sa, ak ten olej tam hre, že to je všetko asi v tomto oleji robené. Predávajú sa tu rôzne takéto veci okolo toho trhu. Tam vzadu to zase obaluje v nejakej múke a tu sú takéto veci. Vyzerá to aj nejaké slížiky. Pani zase predáva oriešky s vajíčkami. Táto pani zase má nejaké šejky, džúsy, buko juice, jak sa hovorí, z kokosového orecha, čo je tá šťava, tu volajú buko. V tomto stánku zase majú arašidy s vajíčkami. Tu majú vyprážané kuriatko. Pozri sa, aké kopy narobené. A to všetko dneska večer predajú. Tu sa zase grilluje vo veľkom, ako vidíte, špíziky a všelijaké ďalšie veci. Tu sú hotové spravené a tu sú ešte čerstvé. Čiže keď prídete, môžete sa rozhodnúť, či si dáte už spravený, alebo si necháte spraviť. Tento chlapec to tu zase robí na oleji. To je jak fritéza. Dáva to do takých malých sáčkov, môžete si to zobrať so sebou. A tu zase tento pán robí všetko na sladko. Táto predáva vajíčka. Táto pani zase robí takéto hotdogy a hamburgery a sú tu v takomto kvázi lístkovom ceste, čo sa pečie v tejto otvorenej fritéze. Väčšinou to býva plnené mäsom alebo nejakou zeleninou. Vedľa toho máte čuci. Tu sa robí čerstvá šťava, citrónou a s kokosom. Zase tento chlapec robí do takýchto foriem, ale asi to bude na slano. Tento pán to robí nejaké slížené, nevie, či to nie je taj špecialita pán Sid. Onak už má narobené veci. Pravdepodobne to je na sladko, lebo tu si môžete potom nadať hociakú omáčku, ktorú si vyberiete. Či búfalo, sví, Stock Construction and Supply, and our official media partner for tonight, Batangas. A vedľa toho majú aj nejaké nápoje. Tento pán zase tu robí klobásky. Pozrite, má tu hneď aj šalát pripravený. Dá to do toho pečiva.
medzi to tú klobásku a máte to asi ako hot dog. A tu na kraji zase robia takéto niečo s hot dogmi. Pozrite sa, ako fantasticky vyzerajú tie hot dogy. Hello! Como está? A táto pani je tu posledná na trhu, táto robí nejaké takéto gulky. Takže Oli, are you okay? Yes, I'm okay.